Takže ja vás vítam pri tomto videu, ktoré je z hry World of Tanks a vidíte, že už tu mám tú sľubovanú IS-3, ktorú som vám chcel ukázať aj v minulom diele, ale v tom minulom diele sa stalo to, že proste sme išli proti desínám a ja som nemal na opravy a zničili ma. Takže ja vám to vynahradím týmto, že zapnem bitvu a uvidíme, jak to pôjde. Samozrejme, môžem len 10 minút natáčať. No sláva, toto môže byť akurát. Akurát, že problém je, že neviem, kade mám ísť. Podľa toho, na akej strane budem. Všakže. No, takže mapa sa nám načítava. No, konečne tu mám tú sľubovanú IS-3, tá IS-3 ešte není full, nevadí. Ale ja už som dneska hral s IS-3 a poviem vám, toto dielo je dielo jak dielo. Toto dielo je dielo jak dielo. No to je dobré. Takže jak ma zničia, to nevadí. Nebudem mať zase na opravu. Však samozrejme ukážem vám aj inakší tank, nie len ako IS-3 a M2 Medium a Chrysler 3. Ale zase nemám financie ani skúsenosti napríklad na IS-8 alebo také, ako nemám financie hlavne, tak vám poviem. No a uvidíme, kedy pôjdem. Idem asi z Indian Panzerov. Alebo z tej 34 idem radšej. A oni majú dve IS-3 a E25 už spotuje. To nevypadá dobre toto moc. No ale čo už no. Musím chvíľku počkať, zatiaľ tam nikto není. A on to nevíde, nevadí. Jeď, vole, jeď! Makej! Dej si tam 5 a jeď. Nevadí. Takže takto no, ako vidíte, problémy s týmto tankom sú také iba, že nedokážete iba niečo výsť. Tu máme rovno typa, ale niečo ho odhentiaľ dáva, takže ja sa sťahujem. Uhni! Idiot. Ja sa sťahujem, pretože títo sú nepriatelia ešte. Pekne. To bolo PZSFL. Tak, pardon. A zničili nám K1S, ktorá bola AFK. A tento type ma štve. Ten type ma strašne štve. Takže ideme skúsiť na ňo podľa toho, kam pozerá, ale asi bude pozerať sem pravdepodobne. A nie, vystrelil, dobre. A tento pozese... Toto nevypadá moc dobre, Poď, baby, poď. A odrazil som, jo, ale... Vidíte, dali mu pásy. Ale zničili mi ho. Au. Tento ma tu dáva. A ja nemôžem skúpiť dielo. Takže tak, dobre. Máme jeden kill. Zatiaľ tu všetko odrážam. Ako vidíte, dostal som iba od jednoho, ktorý mi ubral. A táto E25 to by nemuselo byť až taký problém. A ja mám strašne malé FPS teraz. Ja som zistil, že mám strašne malé FPS. A to kvôli tejto mape bude, pretože na tejto mape je, ako niekto vie, je strašne veľký FPS drop. Ak neviete niektorí, čo to je, tak je to, že proste strácate FPS, začína vám hra sekať, blbnúť. A také hovadinky proste, no a
Tuto vidíme, že máme proti sebe IS-3, kometa. A ten komet nemá moc HP. Toho by som mohol čítať. By som sa najskôr musel trafiť, že áno. A tuto tá IS-3 má štve, a tak je asi na mňa pravdepodobne však. A ja som sa mu uhol a Indian Panzer to za mňa vyriadil, dobre. No a zatiaľ máme jeden kill, to mi stačí zatiaľ a idem sem. Ajaj, natáčam to cez Bandicam, ak by sa niekto pýtal. Dobre. Netuším, váže. A zatiaľ vyhrávame 8-6, takže je to zatiaľ pohode. Ale ako osmička nemôžem zomrieť. Pretože potom ostanú už len dve osmičky. A nádherne zapálili IS-3. Tak to je výborné. Šup ho tam! Vidíte, 1080. Šup ho tam dole! Pozdravuj v pekle, blázne! Dobre. Takže... Hellcat, kebyže zomre, mi poskytne nádherné krytie. Ale asi nezomrie. Či? Škoda. Poď, baby, poď dozadu. Takže táto. Nádherne máme 2 killy, je tam Tiger jednotka, ktorý by ma strašne sral. Takže tuto je M6. Vidíte, som vystrelený a on už ide na mňa. A dobre, iba do pasu mi to dal, takže tak. Zavoláme si o pomoc aj tak. A teraz vidíte, to jak naschvál, ja toto nechápem. No dobre, takže ako vidíte, IS-3 je dobrý tank. To vám hovorím. A môžeme si dať tretí kill, ak si ho šlehneme. A je to tam. Je to tam. Prišli sme od tej 28 prototypa. A my to ideme asi kepnúť, to tak vidím. A nie, však tu je ARL-ko. Aha, ja na ňo môžem ísť až dozadu. Dobre, takže dal som troch. Úplne parádna hra toto. Pekne. Takže ja sa s vami lúčim, vidíte, IS-3 bola nádherný, to silný tank pravdepodobne. A ešte si ukážeme výsledky a preruším to video, takže uvidíme. Menšie lagy mám. Vidíte, 18 000 mám, 8 000 som zarobil, takže nebude žiadny problém s opravami. 1175 damage, to je slušné. A vidíte, ukážte, čo som poškodil aspoň. Palivová nádrž a pás. Takže dali sme troch, nádherné, takže ja si myslím, že toto by už aj stačilo. Takže čau. Neviem, kedy toto video vydám, ale samozrejme v priebehu času nejako, áno. Takže ja sa lúčim, ďakujem vám za pozornosť. Budem rád, ak mi dáte like alebo odber. Videa budú tak častejšie primerané, možno ja budem mať čas. Takže ja vám ďakujem, takže čau.